Mali som deťom nejaké raňajky pripraviť. Ja som to... Aha, to je jedno. Tak. Totiž len perfektne variť. Tak. Urobím čajík. Mám to, teraz to zatvorím. Zoberiem ešte toto. Dám do toho horčicu. Či kečup. Zoberiem druhé. Dám do toho horčicu. Tak. Ďalšie. Aj. Ďalšia šálka. Tak. Teraz idem urobiť. Tak. Akože tam je rozkvetnuté vajíčko. Zamiešam. Natrem to na chleba. Tak. Dáme to na tácku. Ľudia, dívajte, jak sa robí pravé jedlo. Krásne a dobrunké. Tak. Toto dám sem. Tak. Mám. Jaj. Tak. Vajíčko odložím a môžem ísť zobudiť decka. Stavajte, deti, raňajky sú na stole. Čakám vás za 5 sekúnd. 1, 2, 3, 4, 5. A jesť. A okamžite jeste. Už sme to ocko zjedli. Teraz vám nalejem čajík. Tak. 1, 2, 3 a 4. Mám. Teraz bežte si porozbalovať. Veď dneska, či na budúci týždeň už budú Vianoce. Jupi. Tak sa bežte hrať, alebo bežte na prechádzku. Prechádzka. Zatiaľ ešte na prechádzku. Ja idem tam, ja sa schovám sem. Hráme slovku. 1, 2. Tak. 10. Mám. Bežte ku najdeným. Jau. Ja si tak ľahnem. Mám. Fakt? Mám. Áno, mám. Išli už domov, lebo už bolo neskoro. Decka si išli lahnúť potom za chvíľinku. A išli. Decka, bežte si laškať. Sme tak unavení. Tak.
Tak. A tak. Milujem teplú perinku. A ja si idem lahnúť. Dobrú. Tak.